Čaute, tu je iba rýchla ukážka, čo som sľuboval toho komentátorského nástroja. To znamená, vy nám pošlete budovy budúcej etapy, my ich tam implementujeme, vy tam môžete chodiť, lietať a tak ďalej, to si dohodneme. Čo je tam hlavne pribúda, je tento komentovací nástroj. Funguje to na tom, že pohybuješ sa tam, vytvoríš si usera, napíšeš si, kto si, následne si vytvoríš poznámku, tá poznámka sa vlastne vytvorí v takomto priestore a môžeš napísať poznámku architektovi, projektantovi, kolegovi a všetko, čo vlastne píšeš, sa potom ukladá niekde na cloud a vlastne na cloud je tam vlastne link k tej fotke, ktorá sa vytvorí, sú tu vlastne komenty, ktoré vznikajú v reálnom čase, máš tu GPS súradnice v tom projekte, takže vieš, čoho sa to týka, takto si vieš komentovať vlastne architektúru, landscape, čo len chcete. A vlastne otvorím prosím ťa, Jano, fotku nejakú alebo nejaký link. To je to, čo sme vytvárali. Hej. A vlastne tu ti to vytvorí fotografiu. Na čo sme sa pozerali. Ten node, tak. A vlastne tá fotografia sa nachádza potom tu a niekde to otvorí na novom okne alebo kde. Nepodstatné, môže to ísť niekde, vám niekde sa to bude ukladať. My zatiaľ to máme na Google Drive, či to otvorí na novom okne. Hej. Že tu je vlastne fotografia a tu je tomu ten záznam, takže ako keby my si to robíme teraz možno ako taký interný tool, niektorí ľudia klienti to využívajú, vieme to nejak modifikovať, vieš tam zapínať, vypínať vegetáciu a iné veci, takže nám to skôr slúži práve na ten development, keď to riešime, aby sme tie zápisy nerobili proste komplikovane, ale priamo, keď klient niečo povie, urobí sa tu poznámka, takže tam ti na to price tag, čau.